Happy Sabbath. Šťastnú sobotu. It's a privilege to be with you today, and I realize it's a holy convocation when we meet like this. Je to čest takto byť s vami, je to sväté zhromaždenie, keď sme spolu. We have a fair bit of material to review today, so we'll make a start with prayer. Máme dosť toho, cez čo chceme prejsť, takže začneme s modlitbou. Please bow. Our loving God in heaven, we thank you for the opportunity to come together today. Náš milujúci nebeský Bože, ďakujeme ti za možnosť sa s tebou stretnúť dnes. We invite your presence and all the heavenly host. Pozývame tvoju prítomnosť aj všetky nebeské zástupy. May you guide our discussion and help us to become more firmly established in those things that you have taught us. Prosíme, veď našu diskusiu a tak nech sme pevnejšie ukotvení v tom, we wait on you and thank you in Jesus' name. Amen. Čo máš pre nás. Ďakujeme ti a čakáme na teba v mene Ježiša. Amen. So today I'm going to review a study that was presented for the Spanish world. Takže dneska by som tak zhrnula štúdiu, ktorú sme robili pre španielský svet. It is a broad review of some of our teachings. Je to také zoširoka zhrnutie nášho učenia. Začneme v 96. The Time of the End magazine is written. Bol napísaný časopis Času konca. And we now realize that prophecy has been fulfilled in 1989. A uvedomili sme si, že bolo naplnené proroctvo v 1989. Daniel 11:40 part B. Daniel 11:40 has been fulfilled. 40b The next sa thing to naplnilo. happen Ďalšia vec, is Sunday law in the United States. ktorá sa má udiať, je nedeľný zákon v Spojených štátoch. It's an exciting message. Je to vzrušujúce posolstvo, because now prophecy has been fulfilled in our generation. pretože proroctvo sa naplňa teraz v našej generácii. Prophecy is no longer a thing of the past. Proroctvo už nie je vecou minulosti. Of 1844 and 1798. Z 1844 a 1798. But Sunday law didn't come next. Ale ďalšie, čo prišlo, nebol nedeľný zákon. Instead, we saw 9/11. Miesto toho sme videli 9/11. And now we were doubly assured that we were the last generation. A to sme dostali také dvojité potvrdenie, alebo druhé potvrdenie toho, že sme posledná generácia. We immersed ourselves in Millerite history. Úplne sme sa tak vložili do štúdia dejín Milleritov. In Revelation 8 and 9. Zjavenia 8, 9. And we knew the next thing that was going to happen was Sunday law in the United States. A vedeli sme, že najbližšia vec, ktorá sa mala udiať, bol nedeľný zákon v Spojených štátoch. But Sunday law didn't come. Ale nedeľný zákon neprišiel. 27 years after 1989, we get to 2016. 27 rokov po 1989 sme prišli do 2016. And it will be revealed that Daniel 40, part B, contains future prophecies. A ukáže sa, že Daniel 11:40 obsahuje ešte ďalšie budúce proroctvá. Battles called Raphia and Panium. Boje, ktoré sme nazvali Raphia a Panium.
Then would come the Sunday law. ktoré sú nazvané tak. A až potom príde nedeľný zákon. So Raphia was a battle, Panium was a battle. Takže Rafia bola bitka, Panium bola bitka. And then the midnight cry message came in 2018. Potom prišlo posolstvo polnočného volania v 2018. And we understood that 2016 and 2018 were also battles. A 2016 a 18 sme And we zistili, že could tiež now boli give bitky. dates to Raphia and Panium. A už sme mali dátum pre Rafiu a Panium. All of this was based on an understanding of Pyrrhus, Toto všetko bolo založené na pochopení Píra and World War II, a druhej svetovej vojny, that taught us two streams of information to nás naučilo o dvoch informačných prúdoch and spheres of influence. a sférach vplyvu. And then World War I would be open to us. A potom by sa nám otvorila prvá svetová vojna. And that took us back to 9/11. A to nás priviedlo naspäť do 9/11. And 9/11 would now become 2001. 9/11 sa stalo 2001. Because we realized it was much bigger than one day. A to celé bolo väčšie ako len jeden deň. We looked at the Gulf War and the Iraq War. Pozerali sme sa na vojnu v Perskom zálive, vojnu v Iraku. And countries like Yemen and Syria and Venezuela. Krajiny ako Jemen, Sýria, Venezuela. Libya, Iran, Ukraine. Líbia, Irán, Ukrajina. They come into focus and now we realize we have a global message. Aj tieto prišli do nášho ako keby takého zorného uhla a uvedomili si, že my máme celosvetové The war posolstvo. between the king of the north and the king of the south has become more complex. Ten boj medzi kráľom severa a juhu sa stal komplexnejší. We also begin to unpack that 1989 was a deadly wound followed by a death. Tiež vlastne sme začali ako keby rozbalovať to, že 1989 bola at the end there would be a deadly wound and a death of the king of the south. Smrteľná rana, ktorá bola následovaná smrťou. A toto isté bude aj na konci. Vlastne smrteľná rana následovaná smrťou kráľa juhu. And now Sunday law is tied in to this message more tightly. A nedeľný zákon je do tohto posolstva teraz už zviazaný tak pevnejšie. So were we wrong in 1996? Mýlili sme sa v 96. We haven't even begun to unpack 2014. My sme ešte aj nezačali rozoberať 2014. In this history, we open Pandora's box. V týchto dejinách sme otvorili Pandorinu skrinku. That's just full of events that we don't have a board large enough to write on. To je toľko udalostí, že nemáme ani dostatočne veľkú tabuľu, aby sme to všetko zapísali. Something that was initially very simple. Niečo, čo bolo pôvodne veľmi jednoduché, over 30 years of development has become quite complex. Tých 30 rokov toho vývoja sa stalo veľmi komplexnými. And this is all half a verse.
A toto všetko je len polovica toho verša. Unpacking 2014 and all the history that follows it, Rozbaľujúc rok 2014 a všetky dejiny, ktoré ho nasledujú, gave us clearer insight into the Sunday law. nám dalo jasnejší vhľad do nedeľného zákona. Daniel 11, verse 41. Daniel 11, verš 41. If this half a verse was this complex, Polovica verša, keď bola takto komplexná, why would we expect verse 41 to be simple? prečo by sme mali očakávať 41. verš, že sa vyvinie jednoducho? It's taken half a verse and all these complex external events Polovica verša to lead up to Sunday law. a všetky tieto komplexné externé udalosti, ktoré vedú k nedeľnému zákonu. So what we've looked here is at external events. To, na čo sme sa tu pozerali, sú vonkajšie udalosti. But there were also internal events. Ale boli aj vnútorné udalosti. A development of the understanding of the king and the kingdom. Vývoj porozumenia kráľa a kráľovstva. It stands to reason that the closer you get to an event, čím bližšie sa dostávame k nejakej udalosti, the more visibility or detail you're going to see of that event. Tým viac detailov, alebo tým lepšie budete vidieť tú udalosť. So the closer we get, more detail, more complexity. Takže čím bližšie sa dostávame, tým viac máme detailov, tým viac je to komplexné. Internal and external. Vnútorne aj vonkajšie. So the question is, what does the United States look like at Sunday law? Takže tá otázka je, ako Spojené štáty budú vyzerať pri nedeľnom zákone. We know it won't be simple. Vieme, že to nebude jednoduché. We're going to look at some Spirit of Prophecy quotes. Pozrieme sa na niektoré citáty ducha prorockého. Great Controversy, 440, paragraph 2. Veľký spor, 440, druhý odstavec. Ellen White says, and I'll read the portion. What nation of the New World was in 1798 rising into power, giving promise of strength and greatness and attracting the attention of the world? The application of the symbol admits of no question. One nation and only one meets the specifications of this prophecy. It points unmistakably to the United States of America. Ktorý národ nového sveta v roku 1798 vstúpal k moci, dával prísľub sily a veľkosti a priťahoval pozornosť sveta? Použitie tohto symbolu nepripúšťa žiadne pochybnosti. Jeden národ a len jeden spĺňa špecifika tohto proroctva. Neomylne poukazuje na Spojené štáty americké. So in this paragraph, Ellen White is clearly defining the second beast of Revelation 13 as the United States. Takže v tomto odstavci Ellen Whiteová veľmi jasne definuje tú druhú šelmu zo zjavenia 13 ako Spojené štáty. Great Controversy 441, paragraph 1. Veľký spor 441, prvý odstavec. And he had two horns like a lamb. The lamb-like horns indicate youth, innocence, and gentleness, fitly representing the character of the United States when presented to the prophet as coming up in 1798. Among the Christian exiles who first fled to America and sought an asylum from royal oppression and priestly intolerance were many who determined to establish a government upon the broad foundation of civil and religious liberty. A mal dva rohy ako baránok, rohy podobné
jahňacím naznačujú mladosť, nevinnosť a jemnosť, čo vhodne predstavuje charakter Spojených štátov, keď boli prorokovi predstavené ako vychádzajúce v roku 1798. Medzi kresťanskými vyhnancami, ktorí ako prví utekli do Ameriky a hľadali tam azyl pred kráľovským útlakom a kňažskou neznášanlivosťou, boli mnohí, ktorí sa rozhodli vytvoriť vládu na širokých základoch občianskej a náboženskej slobody. Ich názory našli svoje miesto vo vyhlásení nezávislosti. From the old world to the new world. Takže oni boli vyhnanci z toho starého sveta, utekali do nového. And they're escaping or seeking asylum from royal oppression and priestly intolerance. Oni hľadali azyl pred kráľovským útlakom a kňažskou neznášanlivosťou. From a corrupt state and a corrupt church. Od tej skazeného štátu aj skazenej cirkvi. They want to establish a government based on religious liberty, separation of church and state. Chceli ustanoviť vládu na základe rozdelenia cirkvi a štátu. So we will read on. Budeme čítať ďalej. Their views found place in the Declaration of Independence, which sets forth the great truth that all men are created equal and endowed with inalienable right to life, liberty, and the pursuit of happiness. And the Constitution guarantees to the people the right of self-government, providing that representatives elected by the popular vote shall enact and administer the laws. Ich názory našli svoje miesto vo vyhlásení nezávislosti, v ktorom sa uvádza veľká pravda, že všetci ľudia sú si rovní a majú neodnateľné právo na život, slobodu a hľadanie šťastia. A ústava zaručuje ľudu právo na samosprávu a stanovuje, že zástupcovia zvolení ľudovým hlasovaním vydávajú a spravujú zákony. So these exiles declared themselves independent from the motherland. Takže títo vyhnanci vyhlásili nezávislosť od tej svojej pôvodnej zeme. Then they formalized it or made it law in the Constitution. A oni to urobili zákonom v ústave. Tak toto sformovali do ústavy. Great Controversy 441.2. But the beast with lamb-like horns spake as a dragon, and he exercises all the power of the... Did I skip a paragraph? I'm sorry. Continuing on that paragraph. Freedom of religious faith was also granted, every man being permitted to worship God according to the dictates of his conscience. Republicanism and Protestantism became the fundamental principles of the nation. These principles are the secret of its power and prosperity. The oppressed and downtrodden throughout Christendom have turned to this land with interest and hope. Millions have sought its shores, and the United States has risen to a place among the most powerful nations of the earth. Bola priznaná aj sloboda náboženského vyznania, pričom každý človek môže uctievať Boha podľa svojho svedomia. Republikanizmus a protestantizmus sa stali základnými princípmi národa. Tieto zásady sú tajomstvom jeho moci a prosperity. Utláčaní v celom kresťanskom svete sa so záujmom a nádejou obracali na túto krajinu. Milióny ľudí vyhľadávali jej brehy a Spojené štáty sa vyšvihli medzi najmocnejšie národy zeme. So we have two horns that represent republicanism and Protestantism. Takže máme dva rohy, ktoré reprezentujú republikanizmus a protestantizmus. Freedom from royal oppression and priestly intolerance. Sloboda od kráľovského útlaku a kňažskej neznášanlivosti. Great Controversy 441.2.
But the beast with lamb-like horns spake as a dragon, and he exerciseth all the power of the first beast before him, and causes the earth and them which dwell therein to worship the beast whose deadly wound was healed, saying to them that dwell on the earth that they should make an image to the beast which had the wound by a sword and did live. Veľký spor 442, prvý odstavec. Ale šelma s jahňacími rohmi hovorila ako drak a vykonáva všetku moc prvej šelmy pred sebou a spôsobuje, aby sa zem a tí, čo na nej bývajú, kláňali prvej šelme, ktorej smrteľná rana sa zahojila. Hovorí tým, čo bývajú na zemi, aby urobili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a zostala nažive. So this beast is going to speak as a dragon. Takže táto šelma bude hovoriť ako drak. And we are going to investigate what that means. A pôjdeme sa pozrieť na to, čo to znamená. So there is a change. The second beast will make an image to the first beast. Takže je tu zmena. Tá druhá šelma urobí obraz tej prvej. First beast had a corrupt church and a corrupt state. Tá prvá šelma mala... What does that look like for the second beast when he makes that image? Zvrátený štát aj cirkev. A ako to vyzerá pre tú druhú šelmu, keď robí ten obraz? Great Controversy 442.1. The lamb-like horns and dragon voice of the symbol point to a striking contradiction between the professions and the practice of the nation thus represented. The speaking of the nation is the action of its legislative and judicial authorities. By such action, it will give the lie to those liberal and peaceful principles which it has put forth as the foundation of its policy. Baranie rohy a dračí hlas symbolu poukazujú na nápadný rozpor medzi význaniami a praxou takto predstavovaného národa. Hovorenie národa je činnosť jeho zákonodárnych a súdnych orgánov. Takýmto konaním dá zapravdu tým liberálnym a mierovým zásadám, ktoré predložil ako základ svojej politiky. So these horns of republicanism and Protestantism represent the profession of the United States. Takže tieto rohy republikanizmu a protestantizmu reprezentujú to, čo vlastne o sebe hovoria tie Spojené štáty. To, čo vyhlasujú. The dragon voice represents its practice. A ten hlas toho draka predstavuje to, čo je to v praxi. And Ellen White says there's a striking contradiction that has developed between the profession and the practice of the United States. Ellen Whiteová hovorí, že je do očí bijúci rozpor medzi tým, čo o sebe hovoria a tým, čo praktizujú. She'll go on to explain more about the speaking. Keď budeme zisťovať viac ešte o tom hovorení, she explains that this speaking is the action of its legislative and judicial authorities. Ona vysvetľuje, že to hovorenie to je vlastne činnosť zákonodárnych a súdnych orgánov. Congress. Zákonodárny to je kongres. That consists of the Senate and the House of Representatives. Ten pozostáva zo Senátu a snemovne reprezentantov. The judicial. A súdnictvo, alebo súdne orgány. That's the Supreme Court. To je najvyšší súd. And all the other courts. A ďalšie. So there is a striking contradiction between what the United States is professing and what it's going to speak
through its legislative and judicial authorities. Takže je tu veľký rozpor medzi tým, čo Spojené štáty o sebe hovoria, a medzi tým, čo vlastne robia tie ich súdnické a zákonodárne autority. The last portion of the quotes says, the prediction that it will speak as a dragon and exercise all the power of the first beast plainly foretells a development of the spirit of intolerance and persecution that was manifested by the nations represented by the dragon and the leopard-like beast. And the statement that the beast with the two horns causes the earth and them which dwell therein to worship the first beast indicates the authority of this nation to be exercised in enforcing some observance which shall be an act of homage to the papacy. Predpoveď, že bude hovoriť ako drak a bude uplatňovať všetku moc prvej šelmy, jasne predpovedá rozvoj ducha, neznášanlivosti a prenasledovania, ktorí prejavovali národy predstavované drakom a leopárďou šelmou. Výrok, že šelma s dvoma rohmi spôsobí, aby sa zem a tí, čo na nej bývajú, klaňali prvej šelme, naznačuje, že autorita tohto národa sa bude uplatňovať pri presadzovaní nejakého obradu, ktorý bude prejavom úcty pápežstvu. This act of homage to the papacy is what we refer to as Sunday law. Tento skutok zdania pocty, to je to, o čom my hovoríme, že to je nedeľný zákon. But it develops. Ale ono sa to vyvíja. There is a development of the spirit of intolerance and persecution before you get to the Sunday law. Je určitý vývoj toho ducha neznášanlivosti predtým, ako prídeme k nedeľnému zákonu. And Ellen White is focusing on two branches of the United States government. Neznášanlivosť a prenasledovanie. A Ellen Whiteová sa tu zameriava na dve vetvy Spojených štátov. She does not name the executive branch. Ona tu nemenuje tú výkonnú zložku. She's focusing on, she's taking our focus off the executive branch. Ona aj tie naše oči berie z toho niekde inde, aby sme sa na to nezameriavali. And nowhere in these passages does she speak of these horns being broken. A nikde v týchto pasážach nehovorí o tom, že tie rohy budú zlomené. What exists is a striking contradiction. To, čo existuje, je do očí bijúci protiklad. They say one thing, they do another. Hovoria jednu vec a spravia inú. We call that hypocrisy. To nazývame pokrytectvo. Doesn't live up to its profession. Nežije podľa svojej vyjadrenej viery. So if we go back to 2014, which is Sunday law for the priests, keď prídeme do 2014, čo je nedeľný zákon pre kňazov, we see some major developments. Vidíme tu nejaký veľký vývoj. Mitch McConnell is leader of the House minority. Mitch McConnell je vodca tej väčšiny toho Senátu. And he is going to block Barack Obama's nominations for the Supreme Court. A blokuje sudcov Baracka Obamu nominovaných na najvyšší súd. No longer will there be representatives on the Supreme Court that profess freedom of religion. Na najvyššom súde už nebudú reprezentanti, ktorí stoja za slobodou náboženstva alebo slobodou svedomia. So major developments are connected with the judicial branch. Takže veľký taký vývoj je spojený s touto súdnickou zložkou. Major developments with the legislative branch. Veľký vývoj s legislatívnou zložkou. Steve Bannon, Jeff Sessions, Stephen Miller will begin the purge of the GOP. Steve Bannon, Jeff Sessions a Stephen Miller začnú také čistenie. Stephen Miller
tej Jeff Sessions. republikánskej strany. Stephen Miller, Jeff Sessions. And the Republican Party will be purged of centrists or moderate Republicans. A republikánska strana bola očistená od tých stredových alebo takých mierových republikánov. And become a far-right Christian extreme movement. A stala sa krajne pravicovou, extrémistickou kresťanským hnutím. All these developments happen while Barack Obama, a Democrat, is president of the United States. Toto všetko sa udialo, zakiaľ čo bol Barack Obama prezidentom. The executive branch is powerless to stop these developments. A tá výkonná zložka nemala žiadnu moc, aby zastavila tento vývoj. And what is set in motion in 2014 cannot be undone. A to, čo sa dalo do pohybu v 2014, sa už nedá vrátiť späť, odčiniť. So this striking inconsistency between the United States profession and its practice is in motion now. Tá nekonzistentnosť, ktorá bije do očí medzi tým, čo Spojené štáty o sebe hovoria a tým, čo praktizujú, je teraz už v dianí, už je to v pohybe. And when they give lie to their profession, they're setting up the image of the beast. A oni, keď vlastne voči tejto svojej profesii, alebo toho, o čom hovoria... And if you give homage to the papacy, you receive the mark of the beast. Keď vlastne začnú voči tomu klamať, tak začnú budovať obraz šelmy. A potom... External events that are preparing us for the Sunday law crisis. Potom, teraz som to trošku nestihla. Vonkajšie udalosti, ktoré nás pripravujú na nedeľný zákon. But also warnings to us as a movement. Ale tiež nás varujú ako hnutie. So, how does this apply to us? Ako sa to týka nás? So we understand that the mark of the beast, my rozumieme tomu, že znamenie šelmy and the seal of God a Božia pečať are our only two options. To sú naše jediné dve možnosti. A mark and a seal are essentially the same thing. Znamenie a pečať, to sú v podstate tie isté veci. You could get the seal of the beast and the mark of God. Môžete dostať aj pečať šelmy a znamenie Where do we Božie. receive the mark of the beast? Kde dostávame znamenie šelmy? In our hand and in our forehead. Na našu ruku a na naše čelo. Which represents practice and profession. Čo reprezentuje prax a vlastne vyjadrenie alebo prehlásenie. Seal of God. Božiu pečať. Where do we receive it? Kde to dostávame? We know we receive it in our forehead. Vieme, že to dostávame na čelo. But using parable methodology, comparing and contrasting, it also has to be in our hand. A používajúc metodológiu podobenstiev, porovnanie a protiklad, vieme, že to musí byť aj na ruke. Seventh-day Adventists have always been reticent to say that works have any part of our salvation. Adventisti 7. dňa vždy boli takí, nechceli priznať, že aj naše skutky majú čo dočinenia s našou spásou, ale my vieme, že naša viera, to, čo je na našom čele, has to be demonstrated, sa musí preukázať, praktikovať. There can be no striking inconsistencies. Tu nemôžu byť žiadne nekonzistencie.
So what we see happening on a large scale, we are in danger of repeating on a small scale. To, čo vidíme, že sa deje na takej väčšej škále, tak sme v tom istom vlastne nebezpečí, že to budeme opakovať aj na menšej. If our practice is inconsistent with our faith, we receive the mark of the beast. Keď naša prax je nekonzistentná s našou vierou, dostaneme znamenie šelmy. Our faith, our doctrines, our teachings, our understanding of prophecy must be pure so that our practice will demonstrate that faith. Naša prax, naše učenie, všetko musí byť čisté a to, čo robíme, musí demonstrovať našu vieru. So when we look at the United States, they don't stop professing. Keď sa pozrieme na Spojené štáty, oni nikdy neprestanú prehlasovať alebo hovoriť. But there is no practice. Alebo hovoriť o tom rozdelení, ale nie je tam vidno tá prax. Bring that into our personal lives and that results in the mark of an image to the beast. Keď to privedieme do našich osobných životov, tak to budujeme vlastne obraz šelme. Obraz šelmy. Were the people raised to give the three angels messages? Boli ľudia vychovaní na to, aby niesli trojanielské posolstvo. Pozdvihnutý, pardon. Druhé anielské posolstvo, padol Babylon. So we're the experts on Babylon. My sme experti na Babylon. Revelation 14:8. Zjavenie 14:8. Babylon is what? Čím je Babylon? It's a great city. To je veľké mesto. How do we find out about that great city? A ako zistíme niečo o tom veľkom meste? We go to Revelation 16:19. It's divided into 3 parts. Keď pôjdeme do zjavenia 16:19, je to tam rozdelené na 3 časti. Verse 13, dragon, beast, false prophet. Drak, šelma a falošný prorok. So what is the profession of these entities? Aké je ich vyjadrenie viery týchto zložiek? If we understand their profession, we will understand their practice. Ak porozumieme tomu vyjadreniu, porozumieme aj ich praxi. So when we look at the beast, we think of Catholicism. Keď sa pozrieme na šelmu, tak rozmýšľame nad katolicizmom. The false prophet is Protestantism. Falošný prorok je protestantizmus. And what have we always said the profession of the dragon is? A čo sme vždy hovorili? Čo to je vyjadrenie toho draka? Aké je jeho vyjadrenie? Spiritualism. Špiritizmus. Paganism. Pohanstvo. All the isms. You can put atheism in there. Môžeme sem dať ateizmus a všetky izmy. And what's the difference between the 3? Aký je rozdiel medzi tými 3? Catholicism makes a profession of Christianity. Katolicizmus vlastne vyjadruje tú vieru kresťanstvo. As does Protestantism. Tiež aj protestantizmus. The difference with the dragon is there's no profession. Rozdiel pri tom drakovi je, že nehlási sa k žiadnej viere. When we come down to Sunday law, we have to factor in all 3 entities. Keď prídeme k nedeľnému zákonu, musíme zahrnúť všetky 3 zložky. And not just focus in on Catholicism and Protestantism. A nie sa zamerať len na katolicizmus a protestantizmus. So,
So what we want to explore is this relationship between profession and practice. To, čo tu chceme skúmať, je vzťah medzi tým vyjadrením tej viery a medzi praxou. So let's go to our major line. Poďme na tú hlavnú líniu and overlay it with the parable of agriculture. a dajme si to jedno cez druhé That message came in 1989, poľnohospodárstvom. the first angel's message. Posolstvo prišlo v 1989, to bolo prvé anielské posolstvo. Which said, wake up, you're a wicked farmer. To hovorí, zobuď sa, ty There's bezbožný a farmár. harvest coming and you're nowhere near ready. Prichádza žatva a ty nie si pripravený. So there is a preparation. Takže je tu príprava. Pulling out those thorns and thistles. Vyťahovanie toho trnia a Because the fear of God's bodlačia. been put into you. Bol do vás vložená bázeň Božia. And 9/11, you're ready to sow that seed. Pri 9.11 sme pripravení zasadiť to semiačko. To germinate that seed, you're going to need rain. Nice, gentle rain. Aby vyklíčilo, budeme potrebovať taký jemný dážď. Those showers are going to produce a blade. Táto sprcha spôsobí klíčok. In order to bring that fruit to maturity, a na to, aby tá úroda prišla, aby dozrela, latter rain is needed. Je potrebný neskorý dážď. Sweeten up that grain or fruit ready for harvest. Aby ten klas dozrel doplná do sladka, bol pripravený na žatvu. Every good Adventist knows what does fruit represent. Každý dobrý adventista vie, čo reprezentuje táto úroda. It represents works or practice. Alebo to ovocie, to sú naše skutky, to, ako sa How chováme. did it develop that fruit? A ako sa tie skutky rozvinuli? Through the rain. This is where you receive your faith. Skrze dážď. Vtedy sme prijali našu vieru. The rain gives us the doctrines, the messages that will develop the practice. Ten dážď nám dáva tie posolstva a tie nás vlastne vedú k tomu, we all know those Ellen White quotes. K tej praxi, k zmenu tých skutkov. Poznáme tie citáty Ellen Whiteovej. That says if you're waiting for the latter rain to correct your wickedness, ktoré hovoria, ak čakáte až do neskorého dažďa, aby sa napravila vaše zlé skutky, aby sa napravili, you will be found wanting, budete nájdení nedostatoční and not take part in the loud cry. A nebudete mať účasť na hlasitom volaní. The practice of our faith has to be demonstrated. To preukázanie, tá prax našej viery sa musí ukázať. But that fruit is developed before Sunday law. Ale tá úroda sa vyvinie pred nedeľným zákonom. To ovocie. We have this time period here to get rid of any striking contradictions. Máme tento čas tu, aby sme sa zbavili akýchkoľvek zjavných protikladov medzi All the latter rain does is ripen the fruit that already existed prior to Sunday law. To, čo neskorý dážď robí, je, že len spôsobí dozretie toho, čo už tam bolo pred nedeľným zákonom. What the Sunday law crisis will do is reveal to, čo urobí kríza nedeľného zákona je reveal what fruit you have. Že zjaví, aké ovocie máte. Aké ovocie je vo vás. Our inconsistencies will be exposed.
tie nezrovnalosti v nás sa ukážu. It will reveal what fruit was developed prior to Sunday law. Ukáže sa, aké ovocie sa v nás vyvinulo pred nedeľným zákonom. So the agricultural model makes that very clear. Ten poľnohospodársky model nám toto veľmi vyjasňuje. The question is then, what is that practice that should be demonstrated before Sunday law? Otázka je, čo je tá prax, ktorú musíme vedieť preukázať pred nedeľným zákonom. So again, the closer we get to Sunday law, the more detail we see. Čím bližšie sme k nedeľnému zákonu, tak tým detailnejšie vidíme In the external and in the internal. vonku aj vnútri. Even when we're considering the internal kingdom, Keď zvažujeme to vnútorné kráľovstvo, with Elder Parminder's studies this weekend, we're seeing more detail of the kingdom. Aj teraz s tou štúdiou staršieho Parmindra vidíme väčšie detaily toho kráľovstva. That makes sense because we're getting closer to Sunday law. To dáva zmysel, pretože prichádzame bližšie k nedeľnému zákonu. We should expect to get more clarity. Tu by sme mali očakávať, že sa nám niektoré veci vyjasnia. Okay, so the spirit of prophecy gave us insight into how the United States will behave during Sunday law. Takže duch prorocký nám dal taký vhľad na to, že ako sa Spojené štáty budú správať počas nedeľného zákona. That it's a progressive development. Je to postupný vývoj. And we can mark 2014 as a major turning point in that development. Môžeme si zaznačiť 2014 ako taký veľký bod obratu v celom tomto vývoji. So it is beginning the work of paying homage to the first beast. To je začiatok toho diela plátenia pocty pápežstvu, tej prvej šelmy. And again, the danger for us as individuals is doing the same. A pre nás ako jednotlivcov to dielo je robiť to isté. So, are we going for time? So we're looking at faith and practice. Pozeráme sa na vieru a prax. And I left my ruler. So what we'll do is we'll consider the line of restoration. Takže zvážime líniu obnovy. What is it that we need to believe and to put into practice? Čo to je to, čomu musíme veriť a uviesť do praxe? Let's consider Eden to Eden. Zvážme od Edenu po Eden. So Genesis chapter 1, God created man in his own image. Genesis 1. Boh utvoril človeka na svoj vlastný obraz. In the image of God created he them. A utvoril ich na svoj obraz. Male and female created he them. Utvoril ich muža a ženu. And he gave them dominion. A dal im vládu. Dal im vládnuť. So both male and female had dominion. Aj žena, aj muž mali vládu. Mali vládnuť. And of course, sin enters. Vošiel hriech. And they lose their dominion. A oni stratili tú vládu.
They had dominion over the fish of the sea and the fowl of the air. Oni mali vládu nad zemou, nad zvieratami, nad rybami, nad vtákmi. And all of that is lost with sin. A toto sa s hriechom stratilo. There's going to be an attempt to get dominion back. A je tu pokus získať tú vládu späť. The only thing that man can have dominion over is woman. Jediné, na čím muž môže mať vládu, je žena. After all, it's all her fault. Veď to všetko bola jej chyba. And so, over a period of time, dominion is taken from woman and taken by man. A tak s postupom času tá vláda ženy jej bola vzatá a bola vzatá mužom. We call it patriarchy. To nazývame patriarchát. He can't control the birds of the air or the fish of the sea. On už nevedel ovládať ani vtáky, ani ryby. Can't even control dirt anymore. Už nevedel ovládať ani prach. The only thing that he can have dominion over is woman. Alebo zem. Jediné, nad čím mohol mať vládu, bola žena. And what could have been a blessing for both of them, A to, čo mohlo byť požehnaním pre obidvoch, turns into the most abusive oppression that is possible. sa zvrtlo do najnásilnickejšej alebo do najtyranickejšieho And that is why útlaku. we say sexism Preto hovoríme, že sexizmus is the most the words are failing me. That's not the first word. I'll come back to it. vypadlo jej slovo. Vypadlo mi It's the slovo. most oldest, thank you, Je to najstaršie, deepest, najhlbšie, alebo najstarší, najhlbší, most fundamental najzákladnejší form of discrimination. spôsob diskriminácie. Genesis 1, the curse of sexism. Genesis 1, kliatba sexizmu. Genesis 1, Genesis 3. Pardon, Genesis 3. Genesis 4, the story of Cain. Genesis 4, príbeh Kaina. And the story of Cain is how is that discrimination that is born out of religious intolerance. Ten príbeh Kaina, to je to, čo sa zrodilo z náboženskej neznášanlivosti. Cain was determined to worship God according to his own faith. Kain bol rozhodnutý uctievať Boha podľa jeho vlastnej viery. Instead of bringing a sin offering, he brings a thank offering. Miesto toho, aby doniesol obetu za hriech, priniesol ďakovnú obetu. He was very happy with himself. A bol spokojný sám so sebou. Felt no need of a sin offering. On nemal potrebu dávať obetu za hriech. But couldn't tolerate somebody who did. A nevedel vystať niekoho, kto tú potrebu mal, kto to chcel spraviť. Someone who practiced what they believed.
Niekoho, kto naozaj praktikoval to, čomu veril. And so we see, I'll just put FW for false worship here. Takže dám sem FV ako falošné uctievanie. The curse that comes from intolerance. To je kliatba, ktorá prichádza z neznášanlivosti. We come down to Genesis 10. Prídeme ku Genesis 10. And that story has been told very well. Tento príbeh bol veľmi dobre prebratý. The curse of Ham. Tá kliatba toho Cháma. And the result of racism and ultimately slavery. A ten výsledok rasizmu a otroctva. And what's our very next story? Čo je ten ďalší príbeh? The very next story is Genesis chapter 11. Je to Genesis 11. And it's the story of the Tower of Babel. To je príbeh Babylonskej veže. So we're going to take a little look at that story. Takže sa trošku pozrieme na tento príbeh. And if you could turn to Genesis 11. Pôjdeme do Genesis 11. Sorry, I've misplaced my Bible. I've got it. Genesis 11. Genesis 11. Genesis 11, we'll read the first 4 verses. Prečítame prvé 4 verše. And the whole earth was of one language and of one speech. A celá zem bola jedného jazyka a jednakých slov. And it came to pass as they journeyed from the east. A stalo sa, keď sa rúšali od východu, that they found a plain in the land of Shinar and they dwelt there. že našli rovinu v zemi Sineáre a bývali tam. And they said one to another, go to, let us make brick and burn them thoroughly. Vtedy povedali druh druhovi, no, že narobme tehiel a vypálme ich v ohni. And they had brick for stone and slime had they for mortar. A tak im bola tehla miesto kameňa a zemská smola im bola miesto malty. And they said, go to, let us build us a city and a tower. A povedali, no, že vystavme si mesto a väžu, whose top may reach unto heaven, and let us make us a name. Ktorej vrch bude siahať až do neba a učiňme si meno, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. aby sme neboli rozptýlení po tvári celej zeme. So this is post-flood. Toto je po potope. All the people have been living up in the mountains. Všetci žili na vrchoch, v horách. But as the numbers have increased, apostasy has created divisions. Ale čím viac bolo ľudí, tak to odpadnutie spôsobilo rozdelenia. And those that don't want to worship the Creator and keep his laws, Tí, ktorí nechceli uctievať stvoriteľa a dodržiavať jeho zákony, they cannot tolerate those that do. nevedeli tolerovať tých, ktorí chceli. They pack up and head to the plains. Oni sa zbalili a išli smerom na tie roviny. And they're going to build a city and a tower. A vystavali si mesto a väžu. Išli si vystavať mesto a väžu. There was a time that when we saw city and tower,
Bol čas, kedy sme videli mesta a väžu We saw church and state. ako symbol pre cirkev a štát. The city being the state Mesto bol štát and the tower being the church. a väža cirkev. But we want to have a closer look at what that tower represented. Chceme sa pozrieť zbližšia na to, čo tá väža reprezentovala. We're going to go to Patriarchs and Prophets 119, paragraph 1. Pôjdeme do Patriarchov prorokov 119, prvý odstavec. The dwellers on the plain of Shinar disbelieved God's covenant that he would not again bring a flood upon the earth. Many of them denied the existence of God and attributed the flood to the operation of natural causes. Others believed in a supreme being and that it was he who had destroyed the antediluvian world, and their hearts, like that of Cain, rose up in rebellion against him. Obyvatelia na Šinárovej planine neverili Božej zmluve, že Boh už neprivolá na zem potopu. Mnohí z nich popierali existenciu Boha a potopu pripisovali pôsobeniu prírodných príčin. Iní verili v najvyššiu bytosť a v to, že to bola ona, kto zničil predpotopný svet. A ich srdcia sa podobne ako Kainove vzbúrili proti nej. Jedným z cieľov, ktoré mali pred sebou pri stavbe veže, bolo zabezpečiť... So let's notice these people who have built the tower. Poďme porozmýšľať o tých ľuďoch, ktorí si vystavali tú väžu. Have they built a church? Vystavali cirkev? They don't even believe in God. Oni ani neveria v Boha. They deny his existence. Popierajú jeho existenciu. And those that do believe he exists don't like him. A tí, ktorí veria, že existuje, tak nemajú ho radi. Ellen White describes what the tower consisted of. Ellen Whiteová hovorí, z čoho pozostávala tá väža. There were rooms for the workers. Boli tam miestnosti pre tých pracujúcich. And rooms for their idols. Aj pre ich modly. Miestnosti pre modly. What kind of idols do you make when you don't believe in God? Aké modly si spravíte, keď neveríte v Boha? These are atheists or non-theists. To sú ateisti alebo There's a slight difference. neteisti, to neviem, čo je. Non-theist. If we go to Patriarchs and Prophets 118.5. Keď pôjdeme do Patriarchov a prorokov 118, 5. The odstavec. magnificent tower reaching to the heavens was intended to stand as a monument of the power and wisdom of its builders, perpetrating their fame to the latest generations. Veľkolepá väža siahajúca až do nebies mala stáť ako pomník moci a múdrosti jej staviteľov a zvečňovať ich slávu až do posledných generácií. What were they worshipping? Čo oni vlastne oslavovali? What did those idols represent? Čo tieto modly reprezentovali? Their own power and wisdom. Ich vlastnú moc a múdrosť. Human glory. Ľudskú slávu. Idols of silver and gold represent human glory. Tie modly zo striebra a zlata reprezentujú ľudskú slávu. So this is a tower, but not as a church as we understand it today. Toto je väža, ale nie ako cirkev, tak ako jej rozumieme dnes. Were they religious? Boli nábožní?
Yes, but they Áno, worship themselves. ale oni oslavovali alebo uctievali sami seba. So God comes down to see what they're doing. Takže Boh zíde pozrieť sa, čo robia. And he recognizes that if he does not intervene now, there will be nothing will restrain them. A on rozpoznal, že ak teraz do toho nezasiahne, nič ich nezastaví. So he's going to confound their language. Takže zmiatol ich jazyky. I'm just going to give you a few quotes from Google, and you can do this yourself. Dám vám pár citátov z Google, ale môžete si to pozrieť aj sami. Google language and culture. Na Google jazyk a kultúra. The phrase language is culture and culture is language is often mentioned when language and culture are discussed. Pri diskusii o jazyku a kultúre sa často spomína veta, že jazyk je kultúra a kultúra je jazyk. It's because the two have a homologous, although complex relationship. Je to preto, že tieto dve oblasti majú homogénny, hoci zložitý vzťah. They're similar, they have the same structure. Sú podobné, majú tú istú štruktúru. Language and culture developed together and influenced each other as they evolved. Jazyk a kultúra sa vyvíjali spoločne a počas svojho vývoja sa navzájom ovplyvňovali. They are inseparable because language encodes culture and provides the means which culture is shared and passed from one generation to the next. Sú neoddeliteľné, pretože jazyk kóduje kultúru a poskytuje prostriedky, prostredníctvom ktorých sa kultúra zdieľa a odovzdáva z generácie na generáciu. Humans think in language and do all cultural activities using language. Ľudia myslia v tom jazyku a všetky kultúrne činnosti vykonávajú pomocou jazyka. Human language can be considered a culture's most important feature, since complex human culture could not exist without language, and language could not exist without culture. Ľudský jazyk možno považovať za najdôležitejší znak kultúry, pretože komplexná ľudská kultúra by nemohla existovať bez jazyka a jazyk by nemohol existovať bez kultúry. All these people that are going to be scattered. Všetci títo ľudia, ktorí budú rozptýlení, what are they going to take with them? čo si vezmu so sebou? Language, culture. Jazyk, kultúru. You cannot separate the two. Tieto dve nemôžete oddeliť. All their languages may be different. Všetky ich jazyky môžu byť rozdielne. But what is the backbone of all their culture? Ale čo je tá chrbtová kosť alebo kostra tej ich kultúry? Sexism, false worship, racism. Falošné uctievanie, rasizmus. Spread all across the world. Toto sa rozšírilo na celú zem. These people that could not tolerate others that worshipped God, títo ľudia, ktorí neboli schopní tolerovať tých, ktorí si chceli ctiť Boha, now can't tolerate each other. teraz už nemôžu tolerovať ani jeden druhého. And this tower implodes. A That's táto the väža fall of Babel. sa ako keby zrútila sama do seba. To je pád Babylona. So we see spread across the world cultures that have sexism, false worship, and racism at their very heart. Rozšírené po celom svete vidíme kultúry, ktoré vo svojom srdci nesú sexizmus,
Falošné uctievanie a rasizmus. There's not a culture that is not influenced by them. To nie je kultúra, ktorá je nimi ovplyvnená. And of course, we know that not everybody was scattered. Neexistuje kultúra, ktorá by týmto nebola ovplyvnená. Some stayed and the city of Babylon became established. Nie všetci boli rozptýlení. Niektorí tam zostali a vzniklo mesto Babylon. And as time goes on, Babylon will start making a profession of Christianity. A ako ten čas postupoval, Babylon sa začne vyhlasovať o sebe, že je kresťan. But behind that profession is still sexism, a false worship, and racism. Ale za týmto falošným uctievaním je stále sexizmus, alebo za týmto falošnom vyjadrením viery je sexizmus. The difference is all of these that have scattered across the world make no profession. Falošné uctievanie a rasizmus. Jediný rozdiel je ten, že tí, ktorí sú po celom svete rozptýlení, oni nevyjadrujú nejakú tú vieru kresťanskú. That will eventually make a profession. Ale bude vývoj Babylona, ktorý nakoniec vyjadrí nejakú tú vieru. That will give lie to their profession, that will have a striking inconsistency. Ale ukáže sa lož v tom ich vyjadrení, pretože tam bude do očí bijúca nekonzistentnosť, nesúlad. So we'll leave it here for the moment. Takže tu na to necháme. We started by looking at the complexity of Daniel 11:40 part B. Začneme sa pozerať na komplexnosť Daniela 4. Začali sme pozerať komplexnosť Daniela 40b. As an introduction and a proof of how complex Sunday law will be, verse 41. Ako úvod a dôkaz toho, ako komplexný nedeľný zákon bude, 41. verš. When we look at the Sunday law test, we understand that the image, the mark of the beast. Keď sa pozrieme na skúšku nedeľného zákona, rozumieme tomu, že znamenie šelmy will be received by those whose faith and practice are inconsistent. Dostanú tí, ktorých viera a prax nie je jednotná, ktorých vyjadrenie viery and practice are a lie. Kde vyjadrenie viery a tá ich prax, ktorú žijú, sú klamstvom. And now we've gone back into history to determine, well, what is it that we need to be practicing? A teraz sme sa išli pozrieť naspäť do dejín, čo to je, čo musíme praktikovať. What is this fruit that needs to be developed before the crisis? Čo je to ovocie, ktoré sa musí vyvinúť pred krízou? So we'll close with prayer and have a short break. Uzavrieme to s modlitbou a budeme mať krátku prestávku. Our loving God, drahý nebeský Bože, milujúci Bože, my Ty máš veľkú trpezlivosť so svojím ľudom, zhovievavosť. And we wait on your goodness to show us more of what we need in this time period. A my čakáme, aby si nám ukázal to, čo potrebujeme v tomto čase. Čakáme na tvoju dobrotu. Bless this small break so that we may rest a little before returning. Prosím, požehnaj túto krátku prestávku, aby sme si mohli trošku odpočinúť pred tým, ako sa zideme znovu. V mene Ježiša. Amen. Thank you.